Nočná mora Ruska sa stále zhoršuje. Ukrajina teraz pomocou reverzného inžinierstva zrekonštruovala jednu z ruských rakiet a začala ich používať proti ním. Volá sa FP7. A 27. februára ukrajinská obranná spoločnosť Firepoint zverejnila prvé verejné zábery z testovacieho odpálenia tejto rakety. Raketa je postavená výlučne z ukrajinských komponentov, vrátane domácej výroby motora na tuhé palivo. Z konštrukčného hľadiska je však úplne založená na sovietskej 48N6. Tá istá raketa, ktorú Rusko používa vo svojom systéme protivzdušnej obrany S-400, ten, ktorý má byť jedným z najvyspelejších systémov protivzdušnej obrany na svete. A napriek tomu nedokázal zostreliť ani ukrajinské rakety a drony, ktoré zasiahli Moskvu len pred niekoľkými týždňami. Ukrajinská verzia tejto rakety môže niesť bojovú hlavicu s hmotnosťou približne 150 kg na vzdialenosť asi 200 km, pri maximálnej rýchlosti takmer 5500 km za hodinu, čo je približne Mach 4,4. A udáva sa, že má presnosť okolo 14 metrov, čo je naozaj neuveriteľné na balistickú raketu domácej výroby. Najmä keď si uvedomíte, že ruské rakety stále nedokážu trafiť vojenský cieľ a namiesto toho zrovnávajú so zemou len obytné domy alebo detské domovy. Ale možno je to aj tak cieľ ruských rakiet. Napriek tomu to nie sú ani technické parametre, ktoré Rusko najviac desia. Je to skutočnosť, že s každou novou domácou zbraňou, ktorú Ukrajina predstaví, sa krajina stáva oveľa menej závislou od dodávok a darov zo Spojených štátov a Európy a od toho, že bude musieť žobrať o ďalšiu várku rakiet na pokračovanie tejto vojny. A je dôležité zdôrazniť, že jediným dôvodom, prečo Ukrajina túto vojnu vedie ďalej, je to, že Rusko nechce stiahnuť svoje jednotky.